Nice. Bajs tých, Vidíš, že z nejde kým už. vás bude spát. Ja tak pušťam. Čiže seriózne kreslenie, dobre? Kľudný šofer kamionu na ceste. Ja by som to povedal, že... vystresovaný... hubár... v lese. To nie je zlé, či? Nechcem kreslím, ale to, čo si dal... Čo? Nič. Čo? To, čo si dal ty, slovej. A čo? Dobre. Seriózne, nie je to vystresovaný hubár v lese, to je úplne v pohode. Chápeš, ak mu dáš iba oči, že ty koko, že čo sa tu deje? No poďte, som zvedavý. Leukemik operuje mozgový nádor. Čo ti jebe? Kamaráde, kto chytil to moje, tak to je bombička. Zase, nebudeme sa to robiť, ale áno. Vydrž. Počkaj. Že toto? Jak to mám vôbec spraviť? Do pič. Nebudeme to robiť, ale stále... To čo som spravil? To čo som spravil? Je. Dobre, ešte raz. Dobre, takto. To bolo dobre, čo to bolo dobrý nápad ako vado. Takto. Jak to tu nakreslí, to neviem. Toto není šanca, počúvaj. Toto není šanca, chápeš? Jak kreslíte, že vystresovaný? To prečo niekto zajebal, že vystresovaný? Jak mám nakresliť vystresovaného? Chce kresliť nožničky, kurva fix. Sa kreslia, no počúvaj, to sa nedá, počúvaj. Čo to vôbec je? No tak to nejma, počúvaj, toto je taká blbosť. To je takúto kokotinu napísané, prosím, povedz. Než tam nejakú konvertery farby a vypadá to ešte horšie, ako to vypadalo, chápeš? Čak toto je nádor. Prenom. Toto? Dokončujem. Čo to je? Tak toto je ako... Počúvaj, Gregor, prečo ja musím postaviť tvoje? Ale to je pičový diamant, nám, tak oni píš pičový. Díče. Vodu. Čo ja viem, čo to môže byť. Godzilla to nie je Godzilla, to je proste ja, 40. Zebra s cicinou. Proste nedáme ciciny a hneď zebra s cicinou. Proste vy ste v blázni. To bol Gregor, že? Počkaj, nie. Ja 40, daj z vodu. To je diče. Dobre, zebru viem nakresliť, že geniálne, podľa mňa. Dementný, alebo čo? To vypadá kvôň, nie? Zebra vypadá kvôň. počkaj. Ticho, počkaj, neviem, ako má hlavu zebra. Si
cikula, vydržte. Dám ju bielu. Čierne pro plutvy, či čo to je? Ticho, to bude zebra. To je hrozné ticho, nie je to hrozné, čo je, vydržte. Jak sa zvrví tá ceuska? Možno iné pozadie. To je jazvečík, nie je to jazvečík, že to je zebra. Hrubšie pásy. Ono má viac čiernej, podľa mňa, ak bielej. Má zebra viac čiernej alebo bielej? Prečo mi dajú ježka? Keď mám teraz ježka doma, tak ježka by som nakreslil geniálne. Dobre, neviem, aký má hlavu zebra do piče. Ten krk má, nejaké by sa aj zaseklo niečo v hrdle. Chápeš? Toto bolo fakt strašné. Teraz musíš opísať scénu, ty. Kokos. Jasne, zabavíme. Ježišmária. No. Toto je proste pirátsky... Pirátsky netopier. Pirátsky netopier. Pirátsky skáče z lode. Čo ja viem. Nech nakreslí ďalej. Res, dostal som na 100% tvoju kresbu tej onej. Ja to neviem. Zebry. Neviem slovo. Automat na zemiaky, cinkačka. Obci, došiel som niečo, co neviem. Automat na zemiaky. To mal byť pankejka. Takže automat na zemiaky. Vieš ešte náročite, že ja neviem, jak vypadá zemiak. Ako viem, ak vypadá, neviem ho nakresliť, chápeš? Ja neviem, čo to znamená. Čo znamená, tak povedz čo, ako sa to volá. Bunkertka má. No, pankejka to má byť, pankejka. Toto bude zemiak, čet? Ty kokot, jak nakreslím zemru? Neviem, čo to znamená. Akože nie. To je moja jedna pankný. Automat na zemiaky. Ale dnes, ja som nic chcel dopísať ďalšie slova, vieš? Ticho. Bude to bude úplne iný. Tu bude srdiečko. Tu bude napríklad... kvapka vody. A tu bude napríklad... čo je, môže byť čierne, čet? Eurovka opačná, či dolar, či čo to je, čo to vôbec je. Tu bude... niečo. Tu bude... srdiečko. A tu bude... tu bude banán. Idem ja. Dobrú noc. Dobrú, čau. Čau vec. Zamätám, že jackpot tam napíšem. Pretože to by som mohol takto dať, že páku nejakú. Tu tam takto, že páku. Chápeš? Dobre, čo či zle? Také slovo, dávajte, kde okrem pekne. No čo, nahrávaš si to? Rest, pozrieš to, alebo dáš to chatu, potrebujem, že by to urobilo 25 ľudí len už, trvá to 2 minúty, ďakujem. Niečo tak. Niečo takéto. To musia pochopiť. Proste, ale nie je to zemiak, čiže nie je to nakresliť zemiak. Toto je strašné. Neviem, toto teraz musíš to, že neviem nakresliť zemiak. Ponesem. Pozrite. Jeb na to, kto bol ten netopier s oným? Žiaľa vrtá vyzorom, aha. Mečo,
Prečo žaba? A to je dobré. Náhodou? To je akože dobrá žaba. Proste žaba skáče na loď, Gregor. Ale je loď? Žaba. Hen to je žaba. Dekor čokovica. Hen to je žaba, proste. Jeb na to. To čo si napísal, ty dement? Pirátsky netopier. Ja spravíš pirátskeho netopiera. A dobre, dobre, dobre. Zrovný netopier, no. Godzilla kríže na banána. Korčokovica, ty si dement. Povedz mi toto. Prečo? Čiže ak chceš banána, dáš hlavu z toho. Akože ja sa nevidím s mojim. Jašterica dyče vodu. Ale čak banán si dobre nakreslil. Chápeš. Čak ja som to dobre nakreslil, ale resto zás uhádol ako pizza. Ten to bolo dobre nakreslené? To bolo, no. To bol jasný banán a Godzilla. No, tak to ma pak nenapadlo, akože kombinované zviera s oným. Dobre. Pozri, sa zvedám to teraz. Zebra, ľahké slovo. Jednoduché, no. Aha, tak to kresli zebra? Sa mi to moc nepodarilo. Nebolo to, ty si tam jesu mňou. Dobre, no. Dobrá zebra? A ty si tam tam bola. Čo ti jebe, ja som jej zabudol dať nejako. Aj chvost, dobre. Dobre. Najlepšie slovo mám ja. To som ani napríklad... Vystresovaný, super. Ty si tiež demendres, akože sorry. No, čo je na tom? Však vystresovaný dáš iba očami, chápeš to? Očami, alebo že ho zalieva pod... Čierny kouboj so slzami pozera na hryby. To bolo dobre, to som trafila potom. Aha. Moj. Dobre. No. Ale taký, vieš, že emócie, jak nakreslíš, proste vystresovaný. Ja som bol. Práve sledujeme vzácny exemplár muža, mentálne slabšie. 10 ľudí, stáži 20 ľudí zemiakov. No. Ktorý sa snaží urobiť prvý malbu. Nehnevaj sa, ale ty si fakt retardovaný. Kde tam spomínaj rest? Nemôžem písať mená, vieš? Ale... Dobre, zemiaky, no. To neboli zemiaky, to boli sakle so zemiakmi. Aha. Jak nakreslíš zemiak? To čo? Tak toto bola halus. Pozrieš, čo nakreslil ja. Jebe. Po piči, no. Tak to seba je operácia normálne. Škulavý si odjebal mozog nožnicami a nožom. To boli nožnice, ty kokot. A pilka. Ja som nechcel dopísať. Puntkertka má? Dobre, no. Čo? Nechcel som dopísať, proste. Puntkertka. Jak nestihneš napísať za minútu dve slova, mi prosím povedz. Lebo ja si nechám z toho obrázku, z nechám nič. Chápeš? Znovu ešte raz. Takže, Ježek v kleci. Prečo Ježek? Ježko? Papá? Nie. Ježko v kleci? Ježko v kleci je dobré. V klietke, kurva. Do piče. Budeš kopitku som mohol dať, no? Opica so zlatými reťazami. Kokot. Opica. Proste opica tak. Opica. Dobre, už viem jak na to. Toto má brucho. Jaké má nohy opica, kurva? Čiže ticho, on to bude dobré, vám hovorím. To je iba úvod je zlý. Iba úvod je zlý, dobre? Iba úvod bude zlý, čiže ono sa to... Všetko vám ukážem za chvíľočku, jak to bude vypadať. Čiže toto. Počkaj, to sa mi nezdá. Počkaj, to robíme. Dívajte sa. Čím so zlatými reťazami? Ko?
by som rád vedel, ako tebe šrotuje ten rozum v tej tvojej nastrelenej lebeni. Lebo hen tak nakresliť zebru, to ani v slavnici v ústave by sa nehanbili. Dobre, jak ešte dáš viac, že to je opica chat? Čo ešte k opici? Strom. Skáči do stromu, počkaj. No jasné, teraz mám dobrý šoret. Zelený strom. To je čo za farbu, kurva? Nie! Nestíham! Oh, strom! Spal, bože, spal mi asi neskáče, ty koko. Počkaj, to musím dať späť. Vydrž. Skáče. A dám tam, rýchlo tam dám nejaký stromček ešte. Ja som do toho maxi. Takýto stromček viem nakresliť. Do píče, tak toto je moc, kamaráde, tak to žijeme. Hacker. Brajlovica. Mal si pravdu zlý. Brajlové. Jadro a záver boli totiž úplne na piču a nie zlé. Brajlové písmo. Ty slepec jednoruký. Brajlové písmo. Alebo... Teba by mali niekam zavrieť do blázinca. Čo to tu ty kreslíš za pičoviny? Ani opicu nevieš. Ľahko vlastne. Ty bol! Šťastný strom s jablkami. Zas si tam dali to pridané nový vyjebanci. Šťastný... Byť ja neviem nakresliť strom, že to sa ťažko kreslí jak hovado. To doda by nakresliť... Dobre, to bude strom... Tak to bude stromček, že hop. Bude mať krásnu... Krásnu korunu. Vyzerá Ješko. Krásnu korunu. Bude tam mať... Počkaj. Dám mu zelené... Zelené listy, nie? Takto. Dám mu tam krásne jablčka. Červené. Počkaj, dám mu tam ešte slniečko, to viem nakresliť. Dáme všetko ostatné, dáme bledomodré. Toto dáme zelené. Krásne ticho, nevieš ani kokot ešte. Ktorá je potrebne nedúžiť. Dvore to je hnedá farba. Červená. Jablčka. Počkaj, to je šťastný strom. Tak to počkaj. Šťastný strom bude mať... Šťastná farba je ktorá? Jaká by je šťastná farba, čet? Dám takúto. Počkaj, by som mohol skúsiť. Je aj s jablkami. Neviem, ak to si... Dobre je to kreslené, ale to bude ďalší kresliť po mne a vysvetľovať, nepochopí to. Však ale čo ti, jak môžem s takouto hrubou tuškou nakresliť jablko? Čo sa nedá? Čo ti jebe, to je čo? Toto je akože... Je ten jabloň, alebo tá jabloň? Čo ja viem, je to jedno. Strom s kiaňami. Toto je vtáčik. Vtáčik s klobúčikom. S klobúčikom a cigaretou. Čo je to môže byť? Kamión vyjebaný vo vode. Čo ti?
Volám sa Ludmila Ferencová. Pán Adamík, vráťte sa naspäť do našeho zariadenia v Pezinku. Vaša liečba není dokončená, stále ste mentálne slabí a zaostalí. Nie, že má keky. Čepem už. Kamión, ty kokot. Dobre, poďme. Kamión. Ticho, Jet. Ani slovo. Koľko má kolies, kurva, kamión? Dáme sa červený, to bude Coca-Cola. Coca. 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 A kamión bude čierny. A bude tam... To je červená. Jeb na toho. Drž píču. Ja som dement. Počkaj. Rybičku, budeš rybičky, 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 rybičky. Dobre? Môže byť? No ja som sa ojebal. Dobre, to je jedno. Extrém. To je bude ťažšie akciesko. Toto ako Gregoriať by som sa nové prijebal, ale ako... Trafil som sa skoro. Čo ti jebe? Hente ako z kamiona opúzené v ostrove. To vyzerá skoro ako nejaká kometa, ty koko, čo letí na zem. Že prečo aj vlastne smejem. Vyčítal som to. Prečo aj vlastne smejem. Vajs. Neocením. Prečo je zlomený, ak kdyby ho nikto poškodil na krku. Koka. Bola to červená, alebo nebola? Hnedá, no. Ja som myslel, že skáče zo stromu na strom, na ihličná, ty chápeš, ty kokot. Simon je blázen. Vystresovaný, klasika. Však čo ste modré čiary za ním? Stresne. Však akože švink, vieš? Má krky na čele. Čo sú krky? Čierny človek má krky na čele. Dobre. To má ísť krky na čele. Čo ti jebe? Krk je čo? Krk je na krku, nie? Krky. Čiže tuškou viem kresliť viac, jak myšou. Prečo s válkou? Lev s válkou hrivou. Počka, to si myslíš, že tam ide akože prehlasované? Počka, ak môžeš v každom slove napísať chybu, alebo ho zabudeš napísať? No, nemám jednak, ale si si dement. Toto som po piči nakreslil. Dobre, podľa mňa, Maťa. To na čom stalo? Ježko. Ja neviem, jak vyzerá Ježko asi. Dobre. Ale, dobre. Zesko. Proste je Zesko. Ty si taký retardovaný, že som v živote nevidel. Teraz je v krabici už. Čo to bolo? V krabice. Ako vy viete, kde si Ježko? To je paráda. No. Však to je XZDčko. To vidíš každý deň, nie? Brejlovice, ty si jebli. Na 100% to, na 100% to zachránil celé, lebo toto vlastne. Jak nakreslíš Brejlové písmo? Čo ti je? Tak to sa trošku... Proste kocky. Ja by som dal tiež kocky. To sú kocky, aha. Ale to sú Brejlové písmo. Či
väčšinou tu takto vzňa. Domino. Som sa ojebal stredy. Ty si proste 3D kreslič, tak zvané. Jablkový strom tancuje. To uvidíš, ak som aj nakreslil jablko. Jablkovica, ty kokot. Čo ti jebe? To je jak z hororu. Ale vyzmiata jabloň, takže sme zatrafili. Vyzmiata dziňa. To čo je, do piče? Dáme to make it meme? No, ukážu to ďalšie.